Začala by som modlitbou. Kráľovná Karmelu, oroduj za nás. Matka nádeje, oroduj za nás. Svätá Terézia od dieťaťa Ježiša a svätej tváre, oroduj za nás. Svätá Terézia, blaženosť svojich rodičov. Svätá Terézia, okrasa prvopríjmajúcich detí. Svätá Terézia, vrúcna ctiteľka Panny Márie. Svätá Terézia, Pannou Máriou zázračne uzdravená. Svätá Terézia, ponížená ctiteľka Najsvätejšej sviatosti oltárnej. Svätá Terézia, potecha chorých. Svätá Terézia, vodkyňa malých duší. Svätá Terézia, verná v maličkostiach. Oroduj za nás, Svätá Terézia, od dieťaťa Ježiša, aby sme sa stali hodní Kristových prisľúbení. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal, ak nebudete ako deti, nevojdete do Božieho kráľovstva. Daj, prosíme, aby sme svätú Teréziu nasledovali prostým a pokorným srdcom tak, aby sme dosiahli večnú odmenu. Lebo Ty žiješ a kráľuješ s Bohom Otcom v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Tak ako som v úvode spomenula, že teraz najbližšie stretnutia budú venované tejto malej veľkej svetici, svätej Terézii z Lizie. A to kvôli tomu, že práve v tomto roku a teraz pred niekoľkými dňami, 17. mája, sme prežívali krásne jubileum, sté výročie od svetorečenia jej. Od jej svetorečenia. No takže preto aj my so sestrami sme si tak povedali, že bolo by fajn, keby sme priblížili jej život a možno porovnali ho s naším životom. A tým, že máme jubilejný rok nádeje, tak sme spojili práve do tej témy, že nádej v živote svätej Terézie z Lizie. A ja dnes budem hovoriť o svätej Terézke, ktorá prakticky už v útlom veku zakúsila tú Božiu lásku, ale zakúšala ju skrze svojich rodičov, ktorí boli prvými, ktorí jej ukázali tú lásku. Hľadiac na život svätej Terézie a jej rodiny z perspektívy nádeje, nech nám aj tento príhovor poslúži na reflexiu, nové podnety pre náš osobný a rodinný život. Dnes je predposledný májový deň. Máj, ako vieme, je mesiacom Panny Márie. A prv, než budem hovoriť o svätej Terézii a úlohe nádeje v rannej etape jej života, chcem začať od jej rodičov. A myslím, že je to veľmi dôležité kvôli tomu, aby sme lepšie pochopili konanie Pána v živote svätej Terézky. Ja tu dám postupne kolovať, mám zo pár obrázkov, takto vlastne vyzerajú Terézkyni rodičia. V tomto roku je 10. výročie od svetorečenia Ľudovita Azélie Martin. V dejinách cirkvi ide o prvý manželský pár, ktorý bol spoločne vyhlásený za svätých. Manželom Ľudovitovi Azélii sa po sobáši rýchlo striedal čas pôrodov a obdobia smútku. Detská úmrtnosť zostáva aj v druhej polovici 19. storočia veľkou metlou. Stratili 3 deti v rannom veku a 5,5-ročnú Helenku, čiže stratili 2 chlapcov a 2 dievčatá. K tomu sa pridáva smrť ich rodičov a svokrovcov. Prežili iba 4 céry.
V tomto období Zéliu začína sužovať aj nemoc. Nádor na prsníku, ktorý pomaly, ale isto postupuje. Ani v tomto ťažkom a smutnom čase si Ľudovít a Zélia nezúfali. S hlbokou vierou a odovzdanosťou prijímali život so svojimi radosťami a nádejami, smútkom a utrpením. Manželia snívali, že budú mať syna nielen kňaza, ale aj misionára. Bohu sa zapáčilo naplniť ich túžbu zvyčajným pre neho spôsobom, čiže nečakanie a nad všetku nádej. Do ich rodiny 2. januára 1873 prichádza najväčšia svetica moderných čias, posledné 9. dieťa, dcéra Mária Františka Terézia, ktorá sa napokon stala patrónkou misií. Avšak hneď v prvom roku jej života prichádza choroba, ako aj pri predchádzajúcich deťoch. Doktor Belloc jasne konštatuje, toto dieťa musí byť kojené, ináč nemá žiadnu nádej. Zélia uteká v beznádejnej situácii na vidiek do 8 kilometrov vzdialeného Sémale za Rózou Tajleovou, ktorá kojila už predchádzajúce 2 deti. Keď bolo dieťa nakojené, usína a prebúdza sa s úsmevom. Bolo zachránené. Po roku sa vracia k svojej rodine. Svätá Terézia vo svojich dejinách duše venuje svojmu alensonskému detstvu iba 15 strán. Takto ich zhrnula. Všetko na zemi sa na mňa usmievalo. Na každom kroku som nachádzala kvety a moja šťastná povaha tak isto prispievala k tomu, že môj život bol príjemný. Na inom mieste píše: Pánu Bohu sa zapáčilo obklopovať ma po celý život láskou. Moje prvé spomienky sú poznačené úsmevmi a najnežnejšími pohľadeniami. Ale ak Boh rozdal vôkol mňa veľa lásky, lásku vložil aj do môjho srdiečka, ktoré stvoril milujúce a citlivé. A tak som veľmi milovala otecka a mamičku a prejavovala som im svoju nežnosť storakým spôsobom, pretože som bola veľmi srdečná. Len prostriedky, ktoré som používala, boli zavše zvláštne, ako to dokazuje úryvok z jedného mamičkinho listu. Zélia píše: Dieťatko je neslýchaný šibal, príde sa so mnou maznať a želá mi smrť. Keď ju za to pokarhám, povie: No predsa preto, aby si šla do neba, veď vravievaš, že musíme umrieť, aby sme tam prišli. Smrť praje aj svojmu otcovi, keď k nemu cíti prílišnú lásku. V rodinnom ovzduší plnom lásky a dôvery v Božiu dobrotu a prozreteľnosť všetkých povzbudzovala nádej, že zosnulé deti sú v nebi. So svojimi anielikmi prežívajú spoločenstvo svätých v nebi a na zemi. 5 týždňov po smrti prvého syna Jozefa dostane Zélia vnuknutie modliť sa k nemu za Helenku, trpiacu nebezpečným zápalom ucha, pri ktorom boli lekári bezmocní. Na druhý deň je ucho celkom zdravé. Ľudovít a Zélia si tak osvoja zvyk vzývať svoje deti v nebi a získavajú od nich mnohé milosti. U Marténovcov smrť detí nie je tabu. Sú skutočne živými členmi rodiny, o ktorých sa hovorí, s ktorými sa rozpráva a ktorých zapájajú do rodinného života v očakávaní radostného stretnutia v nebi. Terézia neskôr napíše, ako sa počas dospievania opierala o pomoc svojich 4 súrodencov v nebi a nikdy jej nechýbala.
Aký príklad nádeje nám táto svätá rodina zanechala? Čo si môžeme do nášho života vziať my? Možno dôležitosť skúsenosti viery žitej v našich rodinách. Príklad viery našich priateľov, blízkych, známych. Možno nezabúdať a pripomínať si cieľ nášho života, večný život s Pánom a svätými. A tiež nádej na stretnutie sa so všetkými drahými, ktorí nás už predišli do večnosti. Ľudovít a Zélia mali k Panne Márii detinskú úctu a oslavovali jej sviatky. Začiatkom mariánskeho mesiaca mája sochu Panny Márie ozdobovali. Tu máme ďalší obrázok, to je presne tá istá socha, my ju máme trošku v zmenšenej podobe, takže nech sa páči. Začiatkom mariánskeho mesiaca mája sochu Panny Márie ozdobovali. Marténovci sa každý večer schádzali na modlitbu pred jej sochou. Dnes je všeobecne známa pod menom Panna Mária úsmevu, o ktorej budeme ešte hovoriť. V súčasnosti sa nachádza v Karmeli v Lizie nad schránkou svätej Terézie. Táto 90 cm socha predstavuje Pannu Máriu bez závoja, s otvoreným náručím, aby prijímala svoje deti a rozdávala milosti. Ľudovít a Zélia mali sochu vo veľkej láske. Čo nasvedčuje to, že prsty jej museli pravidelne vymieňať, lebo ich stále boskávali. Takže taký úsmevný príbeh z ich života. Ináč aj na tejto soške sa dajú ruky odmontovať. Takže pravdepodobne aj tá, ktorú mali oni, bola asi taká istá alebo podobná. Obaja takisto nosili aj škapuliár karmelitánsky. A tiež taká zaujímavosť, že je to jediný kus odevu, ktorý sa pri exhumácii našiel na nich neporušený. Škapuliár dali nosiť aj svojim dcéram, ktoré takto chceli chrániť pod plášťom Panny Márie. A opäť príklad pre náš život. Čo si my môžeme z tohto počutého vziať pre náš osobný alebo rodinný život? Odovzdávanie živej viery a nábožnosti v našich rodinách, byť svedkami viery na pracoviskách pre ľudí, s ktorými sa každý deň stretávame. Alebo utvrdenie duchovnej hodnoty svetenín, napríklad škapuliár. Cirkev nám ukazuje a dáva mnoho znakov Božej prítomnosti cez tieto sveteniny. Zélia trpí stále viac. Obdobie nádeje strieda strach. Trápi ju starosť o 5 nezaopatrených dcér. Modlí sa, aby všetky boli sväté. Opäť príklad pre nás. Tí, ktorí sú už svätí, prežívali podobné alebo rovnaké situácie vo svojom živote tu na zemi ako my. Nebol im cudzí strach z budúcnosti, z nezaopatrených detí, starosti, ale aj odvaha a statočnosť v obdobiach skúšanej viery. Myslím, že aj Zélia Marténová nám tiež v tom môže byť príkladom, že takisto mala strach, ako každý z nás, každý jeden človek. Lebo myslím, že nie je človeka, ktorý by vo svojom živote neprežíval či už fyzické trápenia, alebo psychické, duchovné, duševné. Takže takisto aj ona nám môže byť vzorom, že teda mala strach, ale snažila sa s odvahou, s nádejou, statočnosťou pretrvať tieto skúšky viery. Zélia Martén umiera v nedožitých 46 rokoch. Tereska má 4,5 roka. Neskôr bude túto udalosť hodnotiť tak,
že prvá časť jej života skončila týmto dňom. V novembri toho istého roku sa rodina Martin presťahovala z Alençon do Lizie, aby mohli byť bližšie pri rodine Kerénovej, pri strýkovi Izidorovi, ktorý bol brat ich mamky. Smútiacu rodinu v tejto skúške drží práve pevná nádej. Všetci vedia, že Zélia zostáva pri nich a bdie nad nimi. Samozrejme, každému nesmierne chýba. Opäť, možno pre nás taká reflexia, aby sme nezabúdali a pripomínali si nádej na stretnutie sa so všetkými drahými, ktorí nás už predišli do večnosti, a tiež dôležitosť modlitieb za našich zosnulých. Po presťahovaní sa v Terézii odohrala hlboká premena. Sama píše: po mamičkinej smrti sa moja šťastná povaha úplne zmenila. Ja, taká živá, bola som naraz bojazlivá, mierna a precitlivená. Stačil pohľad a už som sa rozplakala. Presťahovanie do Buzonet, do Kroviniek, ako to dievčatá nazvali, v Lízie, zahájilo, píše Terézia, druhé obdobie jej života, najsmutnejšieho zo všetkých troch. Tento úsek trvá od času, keď som mala 4,5 roka až do mojich 14 rokov. Potom som opäť našla svoju detinskú povahu, aj keď som už spoznala vážnosť života. Tereska si za svoju druhú mamu vyberá svoju staršiu sestru Pavlínu. Je v poradí druhou najstaršou sestrou. Najprv Tereska nechodí do školy, učia ju jej staršie sestry doma. Potom, ako 8,5-ročná, začína chodiť do pensionátu sestier Benediktínok. Terézia o tomto období píše: 5 rokov, ktoré som strávila v škole, boli najsmutnejšími rokmi v mojom živote. V tomto období stráca svoju druhú mamičku, keďže Paulína vstupuje do kláštora na Karmel v Lízie. Pre Teresku to bola opäť ťažká rana. Štvrtkové stretnutia v hovorne Karmelu boli pre ňu trápením. Tereska začína chorľavieť od toľkého zármutku. Dá sa povedať, že sa nervovo zrútila. V izbe, kde ležala, umiestnili sochu Panny Márie. Počas sviatku zoslania Ducha Svätého v nedeľu 13. mája 1883 jej staršie sestry Mária, Leónia a Celina kľačia pri jej lôžku a v modlitbe sa obracajú na sochu Panny Márie. Pretože úbohá Tereska nenachádzala nejakú pomoc na zemi, tiež sa obrátila k nebeskej matke. Prosila ju z celého srdca, aby sa nad ňou zľutovala. Píše: zrazu sa mi Panna Mária zjavila krásna. Taká krásna, že som nikdy predtým nevidela niečo také krásne. Z tváre jej vyžarovala dobrota a nevýslovná nežnosť. Ale čo mi najviac preniklo až do hĺbky duše, bol čarovný úsmev Panny Márie. Vtedy všetky moje útrapy zmizli, z očí mi vyhrkli 2 veľké slzy a tížko stekali po lícach. Tu je ďalší obrázok. Slzy neskalenej radosti. Ach, pomyslela som si, Panna Mária sa na mňa usmiala. Aká som šťastná. A tu máme ďalší obrázok, ktorý som poslala. Vlastne tú scénu, namalovanú scénu, ako sa sestry Tereskine modlia a Tereska
vidí Pannu Máriu, ktorá sa na ňu usmiala. 3 sestry sú svedkami tejto scény a úľavy, ktorú chorá pociťuje. Od nasledujúceho dňa sa dieťa vracia do normálneho života. No Tereska zostáva naďalej psychicky krehká. Samotné uzdravenie bude pre dievča zdrojom dvojitej duševnej trízne. Totiž dala si sľub, že o tom nikomu nepovie. No sestra Mária chce, aby o tom hovorila aj pri sestrách v hovorni Karmelu. Jej pocit viny vzrástol o ďalšiu pochybnosť, či celú záležitosť iba nesimulovala a ktorá ju bude prenasledovať 5 rokov. A tu opäť taký príklad pre nás. Nezabúdať na príhovor svätých. Dôležitý je aj náš vzťah k Bohu a svätým. Či máme nejakých možno našich obľúbených svätých. Že naozaj nie je to také detinské, ale svätí nám môžu pomáhať. Takisto Panna Mária. A teraz trochu odbočím od našej témy. Pri dátume 13. mája mi nedá nespomenúť aj nasledujúce udalosti, ktoré sa odohrali presne v ten istý deň a mesiac len v inom roku. Myslím, že aj vám tieto dátumy prišli na myseľ. A to 13. máj 1917 rok, zjavenie Panny Márie 3 portugalským deťom, Lucii, Františkovi a Hyacinte vo Fatime, ako aj 13. máj roku 1981, atentát na už teraz svätého otca Jána Pavla II, záchrana života skrze zásah Panny Márie. Taký silný dátum, že? Ten 13. máj. 8. mája v roku 1884 Tereska ako 11-ročná pristupuje k prvému svätému prijímaniu. Bol to pre ňu deň plný milosti a hlbokého šťastia. Nebolo tu otázok, nebolo bojov, nebolo obetí. Už dávno sa Ježiš a úbohá Tereska pozerali na seba a rozumeli si. Tento deň však už nebol pohľadom, ale splynutím. Už neboli dvaja. Terézia zmizla ako kvapka vody, ktorá sa stráca v oceáne. Ježiš zostal sám. Bol pánom, kráľom. A Tereska sa už nebojí odlúčenia. Keďže prijala Ježiša, je spojená so svojou mamou v nebi a s Pavlínou na Karmeli. A opäť príklad pre nás. Že možno sme si ešte nikdy neuvedomili, že ak prijímame Ježiša v Eucharistii, zjednocujeme sa aj s našimi drahými, ktorí nás už predišli do večnosti. V tom istom roku, 14. júna, prijíma aj sviatosť birmovania. Za birmovnú mamu si zvolila svoju sestru Leóniu. 2 nasledujúce roky zakúsi a upadá do chorobnej úzkostlivosti a škrupúľ. Opäť taká myšlienka, reflexia pre nás. Koľkí ľudia majú problémy so škrupuľami, úzkosťami. Ťažké chvíle prežívala aj Tereska, ako môžeme počuť. Boh ju nakoniec oslobodil. Pre Boha nie je nič nemožné. Takže ak Pán dokáže oslobodiť tých, ktorí už nás predišli a sú svätí, tak nebude mať problém oslobodiť aj nás od rôznych alebo podobných situácií v našom živote, ktoré sú pre nás ťažké. Napokon stráca aj svoju 3. mamu, najstaršiu sestru Máriu, ktorá bola jej krstnou mamou.
Najmladšia dcéra by bola mohla nenávidieť ten Karmel, ktorý jej postupne odníma rodné sestry, o ktoré sa mohla oprieť. Tie návštevy v hovorni kláštora, kde toľko trpí. A napriek tomu stále pomýšľa na to, že tam sama vstúpi. Nie, aby sa znova stretla s Pavlínou a Máriou, ale preto, že ju tam volá Ježiš. Koncom októbra v roku 1886 Terézia zakúsi druhé obrátenie. Píše: Keď Mária vstúpila do Karmelu, bola som ešte vždy veľmi úzkostlivá. Keď som sa už nemohla zverovať jej, obrátila som sa k nebu. Utiekala som sa k 4 anielikom, ktorí ma predišli tá hore, lebo som sa nazdávala, že tieto nevinné duše, ktoré nikdy nepoznali nepokoj ani bázeň, trízeň, by mali mať súcit so svojou sestričkou, trpiacou na zemi. Ich odchod do neba sa mi nezdal dôvodom, aby na mňa zabúdali. Naopak, keďže čerpajú z božských pokladov, majú tam načerpať aj pre mňa pokoj a tak mi ukázať, že aj v nebi vedia ešte milovať. Odpoveď nedala na seba čakať. Čoskoro zaplavil moju dušu pokoj a ja som pochopila, že ak som milovaná na zemi, milujú ma aj v nebi. Od tej chvíle vzrástla moja zbožná úcta k mojim bračekom a sestričkám a často sa s nimi rada rozprávam o smutnom vyhnanstve, o svojej túžbe, čoskoro sa k ním pripojiť vo vlasti. A znova príklad nádeje pre náš život. V modlitbe Verím v Boha vyznávame, že veríme v spoločenstvo svätých, vo vzkriesenie tela a v život večný. Takže tiež taká reflexia, myšlienka pre nás, možno na také zopakovanie, oprášenie si, že naozaj máme mnohých našich drahých, určite každý z nás, ktorí nás predišli, predbehli do večnosti. A keďže sme cirkev trpiaca a cirkev oslávená a cirkev bojujúca, 3 také skupiny, sme jednou veľkou rodinou, cirkev, tak naozaj máme sa na koho obracať a máme koho prosiť. Či už sú to naši drahí zosnulí v očistci, alebo aj v nebi svätí, ktorí už majú ten titul svätý alebo blahoslavený titul daný cirkvou. Na túto skúsenosť uzdravenia Tereska nikdy nezabudne. Ak jej v tomto období škrupule náhle zmizli, precitlivenosť však zostáva. Onedlho bude mať 14 rokov. 9. januára minulého roku, v roku 2024, kardinál Semeraro v homílii o posolstve svätej Terézie poukázal na tie aspekty, ktoré ju spájajú s 3 mudrcmi, putujúcimi za Ježišom. Svätá Terézia z Lisie celý svoj život venovala tomu, aby sa čoraz viac približovala k Ježišovi. No bolo badať, ako sa to zmenilo na čoraz širšiu misiu až na kraj sveta. Nech sa páči, tu je posledný obrázok. Ďalšou podobnosťou bola záľuba svätej Terézie v pozorovaní hviezd. Milovala som hviezdy, píše sa v jej spisoch. Prezrádza, že ako malá na večerných prechádzkach s otcom hľadela na hviezdy, ktoré krásne žiarili a ten pohľad ju fascinoval.
Páčila sa jej osobitne skupina hviezd, ktoré podľa nej tvorili písmeno T, súhvezdie Orion, a ukazovala ich otcovi s poznámkou, že jej meno bolo zapísané v nebi. Takže je to Ježiš, kto dáva význam hviezde. Boh ťa miluje. Terézia pochopila tento význam a dáva mu počas svojho života zrieť. Takže, ako písal pápež František, Tereska má živú istotu, že Ježiš ju osobne miloval a poznal vo svojom umučení. Miluje ma a vydal seba samého za mňa, píše svätý Pavol v liste Galatianom. Kontemplujúc Ježiša v jeho agónii mu hovorí: Ty si ma vždy videl. Rovnako hovorí aj dieťaťu Ježišovi v náručí jeho matky. Svojou rukou hladiacou Máriu si riadil svet a dával si mu život. A už vtedy si myslel na mňa. Takto aj na začiatku svojej autobiografie Dejiny duše Tereska rozíma o Ježišovej láske ku všetkým a ku každému, ako by bol jediným človekom na svete. Podobne ako mudrci bola Terézia, ktorá videla svoje meno napísané na nebi, plná túžob. Vživila v sebe zároveň istotu, že jej túžby sa zhodujú s túžbami Boha. Terézino posolstvo je posolstvom nádeje pre všetkých, uviedol kardinál Semeraro. V tomto jubilejnom roku, ktorý otvoril pápež František s mottom Pútnici nádeje, je odkaz svätej Terézie neustále aktuálny. Karmelitán páter François-Marie Letel napísal o svätej: Terézín najzjavnejší a najoriginálnejší prínos sa týka práve nádeje, nových horizontov a nových perspektív. Učiteľka cirkvi, učiteľka nádeje v nekonečnom milosrdenstve. V tomto bode prekonáva učiteľov a svetcov predchádzajúcich storočí. Duchovné dedičstvo svätej Terézie, hlavné nasmerovania jej cesty nie sú odlišné od nasmerovaní spirituality jej rodičov, ktoré dokázala rozvinúť vlastným spôsobom. Výchova Marténových dcér je celá preniknutá duchovnosťou rodičov. Terézia sama hovorila o radikálnom, zlomovom momente vo svojom živote, keď si uvedomila nielen to, že jej meno je zapísané v nebi, ale aj to, že v nebi bude väčšia radosť nad jedným hriešnikom, ktorý robí pokánie, ako nad 99 spravodlivými, ktorí pokánie nepotrebujú, ako sa píše v Evanjeliu podľa svätého Lukáša. Terézia myslela na zločinca Pranzínyho, za ktorého obrátenie sa modlila a obetovala a ktorého nazvala svojim prvým duchovným synom. Ale o ňom a o 14 a 15 ročnej Terézii sa dozviete viac v nasledujúcej prednáške, ktorá je naplánovaná na september a ktorú bude mať naša sestra Olga. A teda na záver, aké posolstvo nádeje nám ponúka svätá Terézia skrze svoj ranný život? Tak myslím, že je to dôležitosť skúsenosti viery žitej v našich rodinách, osobný príklad viery našich priateľov, blízkych. Možno poďalšie nezabúdať a pripomínať si cieľ nášho života, večný život s Pánom a svätými. Potom nádej na stretnutie sa so všetkými drahými, ktorí nás už predišli, do večnosti. Dôležitosť čnosti, viery, nádeje a lásky v našom živote. Pripomínať si, že nádej žitá v prítomnosti je tá, ktorá hľadí do budúcnosti.
A na záver by som sa pomodlila modlitbu nášho otca zakladateľa, Božieho služobníka, otca Anzelma ku svätej Terézii od dieťaťa Ježiša. Svätá Terézia, vrúcne ťa prosíme, skrze toho, ktorý si ťa vybral a naučil a učinil kvetom. On požehnával tvoje detské kroky a zmenil ich na kroky obra. On spravil, že si životom bežala ozdobená čnosťami, ktoré nemajú ani najväčší myslitelia. Svätý Otec ti odovzdal pod ochranu celú cirkev, svet a výnimočne misie, aby si všetkých neveriacich priviedla k svojmu božskému majstrovi. Blahoslavená si cez ústa svojich sestier a bratov v Karmeli. Blahoslavená tými, ktorí čítali tvoje dejiny duše. Sľúbila si sypať ruže, a nie len sypať, ale spustiť dážď ruží. Potrebuje ho cirkev aj celý svet. Nešetri ním. Spustí dážď ruží na celý svet, aby zakvitla viera, zahorela vzájomná láska a aby sme spoločne pracovali pre jeho dobro. Spustí dážď na celú bojujúcu cirkev, na kňazov aj zasvetených. Spustí dážď na náš Karmel, aby rástol a aby jeho láska zmocnila a zveľaďovala sa. Požehnaj všetkých a daj nám vzrast. Daj každému kľúč od svetostánku, aby sme naozaj milovali Ježiša v živote aj po smrti. Amen. Tak ja už len dodám, že teraz o chvíľočku budeme mať krátku prestávku, aby sme vyvetrali, môžete sa napiť, občerstviť. A potom bude adorácia, ktorá bude v tichu. Takže aj pri nej si môžeme možno ešte pripomenúť slova, ktoré sme počuli. Možno nám príde na myseľ niečo úplne iné, čo tu bolo povedané, alebo možno aj z tých mojich myšlienok, čo si zoberiete tak za svoje a s takou nádejou do ďalších dní, do nasledujúceho času, ako, alebo čo môžete vy čerpať, čo môžeme my spoločne čerpať zo života svätej Teresky v jej detstve. Hej. Dnes to bolo iba do toho 14. Veku jej života. Čo si môžeme my zobrať, aký príklad z rodiny Marténovej, príklad z jej osobného života, to, ako ona prežívala. Naozaj nech nám to bude takým povzbudením a posilou, že aj svätí prežívali taký istý život, ako prežívame my. Aj svätí mali svoje problémy, starosti, trápenia, choroby. A pri Tereske vidíme, boli to aj psychické choroby, škrupule, aj nervové zrútenie sa. Tak myslím, že máme dosť veľa tých myšlienok, ktoré môžeme my sami vo svojom srdci, v duši tak prerozímať, premeditovať a naozaj nejaké také reflexie, úvahy, ako my môžeme ďalej pokračovať v takom povzbudení, v takej nádeji. Tak sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému.